Ahojte, a keďže máme marec a blíži sa ďalší ročník Anime Show, tak pokračujeme s našim už pravidelným podcastom, kedy sa s Robom Žitňanom a Vladom Nešťakom bavíme o tom, čo na najbližšej Anime Show uvidíte, takže ahojte chalani. Čauko. Ahoj. No dobre, teraz sme si povedali, že to spravíme trošku inak. Samozrejme, predstavíme vám všetok zaujímavý program, ktorý uvidíte, ale poďme sa trošku porozprávať o tom, čo to je Anime Show. Takže Robo, skús nám to tak nejak zhrnúť, že čo je tento festival, prečo tento festival robíš a ako dlho tu tento festival už je? No, skrátke, keďže robíme spolu na dvoch festivaloch, tak Anime Show je jarná verzia Comic Salonu a používame teda dva. A táto jarná verzia teda teraz je 18. ročník, takže 18. rok po sebe. Venuje sa tomu istému, alebo teda tej popkultúre ako takej, ako každý festival typu Comic Con. To znamená sci-fi, fantasy, anime, komiksy, hry, všetko, čo máme ako my geeci a nerdi radi. A cieľom je vlastne ukázať, že tieto pre nás zaujímavé veci majú dostatočnú hodnotu, aby sme to mohli ukázať aj bežnému človeku. To znamená, keby sme chceli robiť nejakú takú slezinu len pre ľudí, ktorí sú takí tí hardcore fanúšikovia, tak to by bolo síce fajn, ale tak tých by došiel ten zlomok a práve tým, že robíme to už radu rokov aj s tým Comic Salonom, tak chodia tam postupne taký mix už tých generácií, rodiny s deťmi, pretože tí, ktorí boli pred 15 rokmi mali, tak teraz majú svoje deti, prípadne ich rodičia. Je to tak akože veľmi zaujímavé. No a robíme to teda ako osvetu a samozrejme ako miesto, kde sa môžete zabaviť. Zodpovedal som tvoju otázku úplne, alebo ešte niečo by si chcel? Určite áno, ale minule som sa ťa pýtal, že ako dlho trvá pripraviť takýto festival, tak teraz to rozšírme a prosím ťa, koľko ľudí na tom spolupracuje? A ak môžeš aj všetkých dobrovoľníkov spočítať, nech ľudia vedia, že není to sranda spraviť niečo takéto. Áno, no, keď chceš vedieť úplne, že kompletné číslo, tak vieš, my máme taký nejaký ten náš tím, kde máme ten spoločný org, kde neviem, 20-25 ľudí, ktorí riešia počas roku od programu po rôzne technické veci a zázemie a potom máme určite cestovku dobrovoľníkov, ktorí pomáhajú tie 4 až 5 dní na mieste s prípravami a s behom festivalu, takže okolo 120-130 ľudí, plus je tam ešte ten zoznam ďalších helperov, ktorí pomáhajú s niektorými sekciami, napríklad aj vy, čo týka hernej sekcie, vás je tam tuším do 10, takže to keby sme zrátali možno 150 ľudí, neviem, je to proste úctyhodné číslo. Vlado, ty nechceš teda za ten náš tým hernej sekcie niečo dodať, že vlastne koľko nás tam je, ako dlho na tom makáme? To sa asi ťažko ráta, nie? Lebo v podstate jedna vec sú prednášky, druhá vec sú tie ostatné veci. Ale tak my to máme určite zjednodušené oproti Robovi, ktorý rieši celý ten festival. A nás je, ako povedal Robo, plus minus 10, podľa toho už, čo budeme rátať do toho, alebo nebudeme, ktorých ľudí. Dobre, no a teda dali sme si tento krátky úvod, nech Anime Show predstavíme aj tým, ktorí o festivale nič nevedia. A bude tam teda anime, bude tam horor, fantasy, komiks, všetky rôzne formy média a podobne. Ale budú tam aj mašiny. A poďme najskôr na to, lebo Robo, ty máš vlastne aj svoje herné múzeum. A ja som už videl, že máš nejaké nové stroje tento rok, takže uvidíme ich aj tam. A ak ich uvidíme, tak povedz, čo nové si zaobstaral do zbierky. Niečo určite z toho tam uvidíme, ako neťaháme úplne všetko, lebo to bolo psycho. Ale teda, čo mám nové v zbierke? Ako ja strašne mám rád Mario Kart, tak sa podarilo do nás Japonska automat Mario Kartom. Ten tam ťahať nebudeme, ale naopak, čo budeme ťahať, budú hudobné hry. Lebo v Japonsku fičia tie hudobné hry, tie skákacie, to jasné, to tam máme pravidelne, ale ono vždy vychádza každý rok nová verzia a my sme teda urobili generačný upgrade zase našich tancujúcich tých podložiek a softvéru, takže sú tam zase nové songy, takže budú tam aktuálne veci a potom druhá taká novinka hudobná sa volá Sound Voltex, čo je momentálne najziskovejšia hudobná hra v Japonsku od Konami
a podarilo sa nám ju doviesť, takže tu tam tiež budeme mať v najnovšej verzii a potom tam bude samozrejme ďalších nejakých 26 automatov s tými retrohrami, ktoré máme a takisto v rámci retra ešte budeme mať aj sekciu retro konzol, ktorú máme každý rok, len teraz budeme zase nejaké nové kúsky tam a spolupracujeme takisto aj so syndikátom, čo je vlastne Sinclair Didactic aktívni technici združenie a oni tam budú mať zase výstavku tých retro mikropočítačov Didactic, ZX Spectrum, Atari ST, Atari 800, PMDčka, takže skutočne tam bude taký dobrý výber tých automatov, ale takisto aj tých vecí, ktoré bežne teda nevidíte, lebo však dneska sa to nepredáva, je to vec zberateľov a vôbec uchovávateľov tejto histórie. Dobre, a teda keď už toľko rozprávaš, tak nechám ďalej rozprávať a porozprávaj nám, koho ďalšieho tam vlastne z tých ostatných sekcií, o tej hernej sa potom samozrejme budeme venovať všetci spoločne, ale z tých ostatných sekcií, koho tam dovedieš a je tam nejaký pre teba možno headliner tento rok? Ono je to vždy tak ťažká otázka, že kto je headliner, ale keď sa bavíme napríklad o osobnostiach, tak my tam budeme mať dvoch takých významných spisovateľov. Áno, jedno nie je ťažké uhadnúť, to je Juraj Červenák, čo je jeden z našich najúspešnejších science fiction fantasy, alebo teda hlavne fantasy a mytologických spisovateľov. Ale potom tam je taký druhý, ktorý zase samozrejme z hľadiska fantasy fajn, ale z hľadiska v podstate celého Slovenska máme takú legendu na Slovensku a to je Daniel Hevier, ktorý je, čo sa týka popkultúry, asi číslo 1, nielen, že spravil kopec knížiek pre rôzne vekové kategórie, ale samozrejme je autorom mnohých textov, piesní, pre Pala Haberu, Tým, rôzne básničky, umelecké diela, kresby. Proste to je pán, ktorý je proste pre mňa legenda a sme strašne radi, že ho tam teda po nejakej dobe zase budeme mať, takže to je také to potešenie tých viacerých generácií. Čo sa týka nejakých noviniek, ako každý rok sa snažíme proste nejakým spôsobom priniesť niečo, čo sme tam nemali. V septembri sme mali Pokémániu, čo bola teda nová samostatná sekcia venovaná Pokémonom. Teraz ju zase budeme mať znovu, ale zase v nejakom vylepšenom, vypimpovanejšom, lepšej forme. Takže je tam viac programu, zároveň budeme to viac, lebo tam sme mali minule, že tam bol vstup aj samostatný pre ľudí, čo ich zaujíma len Pokémony, a si povedali, že našim grom a našim fokusom sú naši návštevníci, takže budeme viac im teda venovať programu toho Pokémonov im. Potom samozrejme sú veci, ktoré nám chýbali vyslovene, čo sa týka nášho festivalu a fičia teda vo svete, a to sú jednak fotokútiky, jednoducho máte rôzne scenérie, či už máte nejaký trón Boba Fettu, alebo Boba Fetta, alebo Game of Thrones, proste máte nejaký ten placík 3x3, kde je kopec dekorácií, si tam sadnete, ako keby ste boli v podstate v tom prostredí, a k tomu nakombinovaný, teda k tomu býva vždy nejaký profi fotograf, ktorý tam fotí ľuďom fotky, tlačí ich, aby mali nejakú peknú spomienku. Tak my s Wonderland Studiom budeme teraz mať dve tematiky. Jedno bude Cyberpunk, pretože Cyberpunk 2077 skvelá hra a tá tematika je veľmi pekná, a druhé bude Ázia, teda Japonsko a so všetkými možnými dekoráciami. Takže to bude taká novinka, čo sa týka fotokútikov plus naša tradičná fotostena, a potom tam budeme mať nové stánky pre cosplayerov, lebo v minulosti sme ich nemali kam dať a na mnohých tých rôznych konoch, okrem tých hostí, ktorých vyslovene, že pozveme zo zahraničia, je kopec takých lokálnych alebo z okolitých krajín, ktorí by chceli tam mať nejaké miesto, kde sa môžu ukázať, a takže pre nich sme tam zase našli priestor, a to len kvôli tomu, že sme našli spôsob, akým rozšíriť to prostredie toho konu, alebo teda ten priestor vonku. Na Comixelne sme mali vonku takú veľkú hernú halu, kde boli teda aj predajcovia, a vďaka tomu, že sme zistili, že vieme tam presťahovať ďalší ten content, čo sme mali v budove,
tak získavame ďalší priestor práve pre takéto špecifické komunitné veci, takže snažíme sa zase ten content takým spôsobom obohatiť, plus ešte tiež bude nabobtnaná tá miestnosť z D&D, pen and paper RPGčkami, kde si prijete, môžete si tam s PJom, nejakým Dungeon Masterom zahrať nejakú z predpripravených kampaní, takže snažíme sa to proste pohybovať tým smerom, aby zase tí ľudia dostali toho ešte o niečo viac a respektíve aj vidíme, aké sú tie trendy, keďže navštevujem nejakých 15-16 týchto konov ročne, hlavne v zahraničí, tak snažím sa, aby teda boli up to date s týmito vecami, len vždy je to taký boj, že kam to dať a ako to spraviť, ale myslím, že celkom sa nám darí. Čo tento rok teda hlavne bude to, že zase bude tá herná sekcia o niečo väčšia. No dobre, ešte posledná otázočka na teba, potom ti nechám vydýchnuť. Na jeseň sme tam mali nejakých tých pánov samurajov, ktorí ukazovali sekanie katanami. Čo teraz na jar? Príde tam tiež nejaké takéto nové zoskupenie? Ukáže sa niekto nový? Vieš čo, snažíme sa to meniť, ako z samurajov sme teraz dali na pauzu, tých budeme asi na september, plus je viacero tých klubov takýchto samurajských, ktorým sa budeme do budúcna venovať. Ale takže tento raz miesto tých samurajov tam budeme mať taký väčší stánok od Samsungu, ktorý sa bude venovať aj AI, budú tam mať aj o tom takú celkom slušnú prednášku v jednej sekcii. Takže ten priestor samozrejme je limitovaný, ale budeme opäť tam mať zase tých šermiarov, síce historických a nie japonských, takže to je taká obmena. Bude tam lukostrelba, bude tam výstava bonsajov, dokonca teraz všetky 3 dni, lebo minule to bolo len v sobotu a páčilo sa to tomu združeniu, čo robí, sa venuje bonsajom na Slovensku, takže bude tam toho teda viac. No dobre, a teda poďme na tú našu hernú sekciu. Vlado, to je tvoja parketa, takže povedz prosím ťa ľuďom, koľko toho bude, čo to bude a kedy to bude a ako to bude. Tak herná sekcia je samozrejme spojení s Robom, že tá herná sekcia nie je len naša. Nami je viac menej hlavne tá, nazvem to, ja by som to nazval už skôr, my sa to snažíme ťahať do tej konferencie, že aj tie mená sa snažíme ťahať zo zahraničia alebo čo najlepšie a podobne. Každopádne bude tam Nintendo, aj keď ešte určite nepriniesie Switch 2, možno v septembri. Budeme tam mať jednu školu strednú, ktorá bude informovať a samozrejme bude tam náš indie kútik, ktorý je v podstate podporovaný FPUčkou. Uvidíme, ako to bude, nebude do budúcna. Momentálne je v spolupráci so Smarty, respektíve Brlohom, ktorí nám tam dodávajú počítače, na ktorých to beží a kde si môžete potom aj vyskúšať jednotlivé veci od vývaru, ktorí prednášali, prípadne vám tam vyslovene vás prevedú tými svojimi hrami alebo nejakými otázkami, ktoré na nich budete mať, že je to taký, že nie je to len čisto hranie, ale je to skôr taký, by som povedal, miesto na networkovanie. Samozrejme, ako každý rok bude tam aj Dell, v tom, keď sa nemýlim, bude aj turnaj v Takene, takže a samozrejme tam budú mať najnovšie hry, čiže Dell. Viem, že sa podarilo zohnať chalanom Nvidiu, keď som dobre videl. To asi potom skôr otázka na Roba. Takže a tiež ako hovoril Samsung, takže asi z tohto herného programu je toto také najdôležitejšie mimo teda tých za nás tých prednášok, ktoré si myslím, že sú naozaj super a ktoré by si mohol v podstate odprezentovať ty, že čo sa ti podarilo pozháňať, akých zahraničných speakerov a podobne. Jasné, k tomu sa dostaneme, ale keď si už spomenul to Nvidiu, tak poď Robo, čo tam môžu ľudia čakať od Nvidie? Tak oni tam tiež sa väčšinou sústredia na tie nové grafické karty a AI. Viem, že minule sme tam mali takú tú interaktívnu fotku, ktorú vám sadili do nejakého prostredia a teraz by to malo byť ešte tuším 3D. Chystajú tam nejaké nové veci, ktoré ešte úplne všetky neviem, ale viem, že tam má ešte byť aj nejaké toto AI video s tým spojené s vami. Že moc vám teda nepoviem ešte úplne do detailu, lebo čakám ešte na nejaké tie promo materiály, ktoré k ním budú. Taktiež budeme tam mať takú celú konovú súťaž z Jenky o kreslo,
takže ľudia budú chodiť po kone a hľadať nejaké špeciálne body a miesta a skenovať si to, čo bude akože v celku nice. Čo mi pripomína, že vlastne aj ihrisko so svojimi spoločenskými hrami bude mať nejakú takúto celkonovú hru s Pokémonmi a Lorkanov, že budú ľudia musieť, čo ja viem, dojsť, zahrať si nejakú hru niekde, alebo si zamalovať figurku, ísť na nejakú prednášku. Takže budeme tam viac takéhoto interaktívneho programu, kde chceme zapájať tých návštevníkov, aby teda boli aj trošku aktívnejší. A ešte čo sa týka hier, budeme tam mať virtuálnu realitu. Máme tam dobrú spoluprácu s Akadémiou spoločenských hier a oni majú niekoľko tých virtuálnych headsetov a môžete si tam vyskúšať najnovšie tie VR hry a skutočne dobre sa s týmto združením robí, lebo bolo vidno, že proste oni tým, že robia aj s rôznymi postihnutými deťmi, tak majú taký dobrý prístup, že keď tam dojde aj dieťa alebo niekto, tak proste nechajú mu si zahrať, nie je to, že tu máš 5 minút a vypadni. Takže to bude tiež taká akože pekná vec. Dobre, no a poďme sa teda pozrieť na to, že čo donesieme v rámci programu herných prednášok. Opäť sme to poňali trošku vo väčšom, trošku v inom. Budú tam slovenskí tvorcovia, ale prvý raz pritiahneme, tuším, až z 3 krajín zo zahraničia ďalších. Takže aby som to teda nejako začal, tak s tými slovenskými z menších alebo indie štúdií tam budete sa môcť pozrieť na hru Quadrillion, čo je FPS-ka z prvej svetovej, respektíve z alternatívnej prvej svetovej, ktorú robí malý, vlastne len dvojčlenný tím. Tu si budete môcť aj vyskúšať. Taktiež sa budete môcť dozvedieť viacej o hre Degenheim, ktorú vytvára indie team, ale zložený z niekoľkých skúsených ľudí. No a z tých väčších slovenských hier sa predstaví určite Vývad Slovakia, ktorý vlastne v apríli vychádza v plnej verzii, takže tu sa budete môcť pozrieť na nejakú, dajme tomu, že predfinálnu verziu, nazvime to asi tak. No jasné, z indie tvorcov ešte sa predstaví Boris Brnčal, ktorý porozpráva o svojej adventúre Great on the Detective, ktorú vytvára už 7 rokov a porozpráva o tom, že ako nezošalieť po 7 rokoch vývoja tej istej hry. Tak určite sa treba prísť pozrieť aj na komiksové témy, teraz skočím trošku od tých herných, kde sa povedali nejaké, určite by sa patrilo prísť pozrieť aj na tie komiksové témy. Máme tam Moritz Beňovský žije, čo je komiks o Moricovi Beňovskom, logicky, a tak tam nám prídu porozprávať. Potom zároveň budeme mať prednášku Epos o Balterazovi, to je z dejín mytológie komiks, na ktorom robí Martin Jurík a Martin Luciak. Čo určite by bolo fajn pozrieť si, sú od videohier postolovky, kde prednáša Shani z X-Zone, kde sa spomenú stolovky Heroes 3 alebo proste Gwind a podobne, čiže toto. A určite aj naši kamoši, ktorí robia trailery pre aj veľké tituly, budú mať prednášku za kulisie trailerov, ako sa rozprávajú príbehy hier v pár minútach, takže myslím si, že je sa tam na čo tešiť. A prípadne aj ešte keď sa vrátim na tú tému komiksov a hrdinov a podobne, tak s Denkom Mago z Univerzity svätého Cyrila a Metoda príde porozprávať prednášku o súčasných superhrdinov, súčasných superhrdinských digitálnych hrách a boji zo status quo. Čiže asi takto by som v rýchlosti povedal. Čo by som ešte možno, kým pôjdeme po ďalších tých prednáškach, ak Matúš pôjde hovoriť ďalšie mená, lebo však ešte nevymenoval všetky, tak určite by som spomenul, že počas každej našej prednášky vyhodnotíme výhercu, ktorý získa nejakú cenu. Čiže na každej prednáške u nás rozdáme nejakú cenu, čiže neviem, že či sa to dá niekde inde. Nebude to len počas kvízu, ktorý bude u nás tiež herný, League of Legends alebo Valorantiacky, ale aj počas klasických prednášok. Takže to si myslím, že bude naozaj zaujímavé. No ja by som teda pomaličky prešiel k tým zahraničným hosťom. Začneme Poľskom, kde budeme mať teda 2 zástupcov a hneď v piatok podvečer sa predstaví Bartoš Krolikovský,
čo je vlastne predstaviteľ jednej známej svetovej PR agentúry, ktorý viac porozpráva o hernom marketingu. A toto je prednáška jednak pre herných tvorcov, ktorí často na ten marketing hlavne na Slovensku a v týchto malých tímoch nemyslia vôbec. Takže je dobre sa s ním zoznámiť a je dobre si vypočuť to, o čom bude prednášať. No taktiež aj pre bežných hráčov, aby tiež trošku mali predstavu o tom, že ako ten marketing funguje a že to tiež nie je nejaké čarovné zaklinadlo, že abrakadabra marketing a hra sa predá. Dá sa na to veľmi veľa pokaziť, dá sa to spraviť veľmi dobre a aj keď sa to spraví dobre, automaticky to nezaručuje úspech danej hry, takže toto nepremeškajte. No a potom v sobotu ďalšia prednáška, samozrejme v angličtine, ale od poľského speakera, príde Alexander Kauch z 11-bit Studios, čo je známe poľské štúdio, ktoré stojí za Frostpunkom, teraz pripravuje Alters, This War of Mine, proste mali strašne veľa indie hitov a už ani vlastne nie sú veľmi indie, však je ich pomaly 200 alebo koľko. No a ten prinesie prednášku o tom, že ako počas vývoja zmeniť engine a nezblázniť sa z toho. Ja som tú prednášku už počul, je veľmi vtipná, je trošku asi skôr pre koderov a pre iných herných tvorcov, ale stále zábavná aj pre bežného návštevníka, lebo toto je trošku spoiler, ale nedá sa v priebehu vývoja zmeniť engine a nezblázniť sa z toho. Takže tu a tam padne nejaký vulgarizmus vzhľadom na to, že ten proces zmeny engineu nebol úplne hladký a nevšetko fungovalo, ale toto je parádny insight do tvorby hier, takže toto odporúčam každému. Toto je fakt zábavná prednáška a s hlbokým nejakým zmyslom nielen pre herných tvorcov, ale aj pre ostatných. No a z Maďarska budeme mať jedného zástupcu. To bude Gábor Sabo, ktorý v sobotu príde porozprávať o maďarskej takej Metroidvania Souls-like temnej fantasy RPG Mandragora. A tá hra vyzerá vynikajúco. Je to 2Dčko, na to ľudia budú pozerať cez prsty a ohrňať nos, ale naozaj to vyzerá vynikajúco a makajú na tom roky. A Gábor je v biznise 30 rokov. Ten človek má 30 rokov skúseností na veľkých hrách, produkoval fakt, že kopu veľkých a známych titulov a teraz so svojím tímom pracuje na tomto, takže tam sa určite príďte pozrieť na to, že ako táto Mandragora vzniká, plus si hru budete môcť asi aj vyskúšať a veľmi špeciálne na tom je, že ona vychádza až v apríli, takže to bude vlastne taká nejaká svetová predpremiéra, dajme tomu. No a asi by som prešiel na Čechov, ktorých budeme mať tiež kopu. A v piatok to bude napríklad Aaron Ton, čo je síce Angličan a priletí k nám z Londýna, ale robí na Space Engineers 2, takže sa dozviete o tomto ešte stále čerstvom titule, ktorý vlastne vyšiel len v januári v Early Access. A je to obrovský vesmírny sandbox, ktorý dostal kopu zmien, kopu vylepšení oproti jednotke. Je tam neuveriteľne detailný systém stávania a podobne. V sobotu si budete môcť vypočuť prednášku o tom, že ako sa testuje VR hra Beat Saber v porovnaní s veľkou pomaly AAA stredovekou RPG od Jana Ruckera, lebo Honza teraz pracuje na Beat Saberi, ale predtým pracoval na Kingdom Come Deliverance, takže také zaujímavé porovnanie dvoch veľmi úspešných hier, ale každá úplne iná. No a určite by ste nemali vynechať ani nedeľnú prednášku od Miloša Ežabka a Jaroslavy Ježabkovej. Oni sú obrovsky skúsení. Obaja sú v biznise fakt dlho. Miloš pracoval na Mafii 2, pracoval na Quantum Break, pracoval na World of Tanks, potom na Overwatch. Proste má obrovské haldy skúseností a práve o tom bude tá ich prednáška, lebo pracovali nielen v Česku, ale vo svetových štúdiách, kade-tade po svete. No a o tom porozprávajú, že ako sa dostať do sveta, na čo sa pripraviť, že to nie je také jednoduché, ale nie je to ani také ťažké. A vlastne to je vec, na ktorej sme sa s Milošom dohodli minulý rok niekedy takto na jar, keď som ich bol pozrieť v Helsinkách. Je to zaujímavý životný príbeh, aj kariérny príbeh a ide o to, že odprezentovať, že nemusíte tvoriť hry len na Slovensku. Keď sa rozhodnete, že tie hry chcete tvoriť, dokážete sa dostať aj do sveta. A
robiť tam na obrovských hrách, na známych hrách, na veľkých hrách. Vlastne podobná bude aj v sobotu prednáška Lukáša Sedláka, ktorý pracoval vo dvojici na akčnej takom dungeon crawler strieľačke Helmut, ktorá bola dobrá, ale nezaznamenala úspech. Ale neznamená to, že je to pre neho koniec. Jednoducho sa posunul ďalej a teraz pracuje vlastne tiež vo Fínsku, aj keď teda z bytu v Bratislave, ale pracuje pre fínske štúdio a robí pre nich veľké, známe a úspešné hry, takže aj takéto príbehy prináša život. No a poď, Vlado, ďalej, lebo už mi dochádza hlas. Vieš čo, ale toto by si mal predsa len ty povedať, keďže si ju ty vybavil tú prednášku a si na ňu asi teraz v tom všetkom zabudol a ja ti iba poviem, že nedela okolo obeda, že čo tam je také, že čo sa na to ľudia tešia a poď na to, lebo to je tvoje, tak to ti nebudem brať. Ako myslíš Mutation of JB? Áno, to je slovenská legenda a klasika, vlastne prvá hra zo Slovenska, ktorá sa dostala na západný trh, alebo nielen na západný, proste, ktorá sa dostala na trh mimo Slovenska. To je vlastne klasická point and click adventúra. Hlavnú postavu tam daboval ešte v slovenčine, lebo keď si sa to robilo Jožo Pročko. A neviem, ako všetci na túto hru máme nejaké spomienky, určite aj ty, Robo, napríklad. Čo pre teba znamená Mutation of JB a prídeš si pozrieť prednášku? Áno, no, pre mňa to znamená to, že ja si pamätám, že keď to vychytával ešte, tuším, Ricky Computer Games, tak ja som bol z toho úplne že brutálne prekvapený, lebo to bola vlastne prvá taká dabovaná hra a vtedy Jožo Pročko vlastne uvádzal tú televíznu reláciu Level majstrov, ak si pamätáte. Pročko bol Kuler, Zuzka Fialová bola Fialka, tak viem, že vtedy sa to tam objavilo, tam som to vlastne prvýkrát spadal, robili tam na tú reklamu a ako hra, a je pravda, že vtedy som proste tieto československé veci hral, pre mňa je to taká obdoba tej dračej histórie, že to bola taká prvá česká nadabovaná hra a toho Johnny Burgera, musím povedať, že ja si len pamätám to, že tá prvá časť bola o mnoho ťažšia než tá druhá polovica na tej planete. Nebudem hovoriť, jak to skončilo, ale v podstate hra bola akože dobrá na tú dobu, aj grafika bola pekná, jednoznačne to bol taký unikátny počin. Takže ja som rád, že to vzniklo a úplne ma brutálne potešilo, keď som videl, že o tomto bude prednáška. Jednoznačne som za to, lebo niekedy možno aj nepravom sa o takých rôznych klenotoch málo hovorí a nielen Mutation of Johnny Burger, ale takisto povedzme Spellcross alebo Battle Isle 4 Andosian War. Máme kopec skvelých hier, o ktorých by sme mohli hovoriť do budúcna. Dúfam, že sa podarí niečo také doniesť znovu. No a teraz teda môžem pokračovať, že ešte sa tam objaví Rastio Jelínek, ktorý je taký náš verný prednášajúci, vždy si vieme s ním vymyslieť nejakú dobrú tému. Teraz budeme robiť game design v casino gamingu, čo je teraz jeho nová pozícia, predtým robil v Pixeli, teraz robí v niečom takomto, takže koho to zaujíma, tak si myslím, že toto by mohlo byť naozaj také, že obohacujúce a stretneme sa aj s ľuďmi z Grindstone, respektíve z Game Dev Košice, ktorí nám povedia, ako oni vydlažďujú cestu aj iným do herného priemyslu na východe Slovenska, čiže myslím si, že sa môžeme aj na to tešiť. A určite nemôžeme zabudnúť aj na nie hernú tému, ale na takého našho klasického technického, technologického a bezpečnostného prednášajúceho Michala Korchaníka, ktorý nám príde porozprávať o ransomware a iných katastrofách. Čiže on si zase vezme túto tému, je obľúbený, on tam má vždy plno, takže veríme, že bude mať aj teraz. Naozaj ten program je taký bohatý, že museli sme vynechávať niektorých ľudí, alebo sme museli nechať, že nech si teraz oddychnú a vezmeme ich na budúce, ako napríklad Miša Ivana, ktorého vždy radi privítame, len už sme si povedali, že dobre, tak dáme mu chvíľku pauzu a budeme ho otravovať Comic Salon. Takže on bohužiaľ tentokrát nebude, ale budú naozaj že zaujímavé prednášky. Si myslím, že sa máte na čo tešiť. Časom budú aj na našom YouTube
a bude k tomu aj stránka, kde sa dajú sa tam nájsť už aj prednášky z predchádzajúceho Comic-Salonu, kde ich postupne uvoľňujeme. Nebudú samozrejme uvoľnené hneď, treba sa prísť porozprávať, není to len o tých prednáškach, je to aj o tom stretnutí tých vývojárov. Máme dokonca taký meet and greet, respektíve by som povedal skôr takú malú party v sobotu večer pre vybraných hostí, kde sa dá networkovať s vývojármi. A ako som spomínal, v kútiku, indie kútiku, ktorý je v rámci výstaviska, sa bude dať stretnúť s konkrétnymi vývojármi, bude harmonogram, bude sa dať vyskúšať hry, porozprávať sa. Naozaj je to možnosť pre všetkých sa niekde posunúť, lebo tí ľudia, čo prídu, tak majú naozaj more skúseností a sú ochotní ich s vami zdieľať. Čiže nie je to len o tom byť tam 30 minút na prednáške, možno sa niečo spýtať a potom odísť, prípadne niečo vyhrať, ale to je o tom, že máte možnosť stretnúť kvalitných ľudí, ktorí sú ochotní šerovať svoje skúsenosti. A naozaj tá cena, niekto hovorí, že je vysoká, ale keď si vezmete, koľko stoja nejaké iné konferencie alebo iné veci, tak tá cena naozaj si nemyslím, že je vysoká. A pokiaľ Robo bude súhlasiť, tak môžeme spraviť aj súťaž o nejakú 1-2 vstupenky pod tento podcast, keď by navrhli, že koho by chceli počuť na budúce napríklad. Poďme na to, určite. Super, tak za mňa asi pecka, tak čakáme na vaše komenty a nejaké podmienky napíšeme potom do komentáru pod podcast. Dobre, a nech to teda nejako uzavrieme v tej našej hernej sekcii prednášok, tak z hier tam bude vlastne taká, alebo teda posledná herná, ktorú sme ešte nespomenuli, to je o slovenskej hre Sequay VR, ktorá je vlastne od autorov hororu Deadness. No a kým tam sa teda vyrovnávali s nejakým strachom z monštier v ústave opustenom a tak ďalej, tak tu je to o strachu z výškach. Takže ak máte radi VR, ak máte radi slovenské hry, VR hry a takéto experimenty, tak určite sa na to príďte pozrieť. No a ako už Vlado povedal, budú tam aj tieto také trošku, že okrajovo herné prednášky, takže Miša Korchaníka si určite nechajte uísť. Len poupravím to, čo Vlado povedal, nie je to o katastrofách, ale katastrofách. Takže asi je hneď jasné, že o čom sa budeme baviť a o akých útokoch na Slovensko sa budeme baviť. Áno, Robo? Ja som si ináč chcel sa spýtať, že či to s tým nevie súvisieť, ale dobre si trafil. No a ďalšou takou okrajovou bude od Brookyho, respektíve Roberta Brookmajera, prednáška v piatok, kde príde porozprávať o tom vlastne, ako vzniká herná hudba. Je to človek, ktorý má tiež haldu skúseností, už skladal soundtrack niekoľkým hrám, robil aj iné veci. Vlastne je zamestnancom toho veľkého labelu Hansa Zimmera, takže aj stojí to stránky, je to zaujímavé meno. No a pracoval naposledy so skladateľom, ktorý robil hudbu pre Doom Eternal, The Ancient Gods, expanzie 1 a 2. Takže sa môžete aj o tomto porozprávať, že vlastne ako sa s takými ľuďmi pracuje. No a možno by som ešte dodal jednu prednášku, ktorú sme dohodli a vybavili a naháňali a nakoniec sme mali tak plno, že sme ju museli posunúť do sci-fi salónu a to je od Saria, čo je slovenská agentúra rozvoju, obchodu a investícií, tuším. A majú na starosti aj slovenský vesmírny program a na tej prednáške sa dozviete viac o tom, že naozaj na Slovensku máme vesmírny program a naozaj tu vznikajú nejaké takéto aktivity a ako ich prepájajú aj s nejakou gamifikáciou a podobne. Takže aj sci-fi salon sa určite oplatí navštíviť. No a Robo, poď ty a ďalšie prednášky, workshopy v iných sekciách, lebo vlastne tie sme doteraz vynechali. Tak pochopiteľne hovoríme najprv o hrách, lebo však sektor je herný portál, takže vôbec to nevidím za problém, ale teda môžeme si povedať ešte jednu vec, čo som zabudol, keď sme hovorili o novinkách. V rámci zase nejak boostnutia toho zaujímavosti toho piatku, tak sme pridali do hlavnej sály taký nový event, vlastne, že Cosplay Catwalk. My tradične máme v sobotu veľkú cosplayovú medzinárodnú súťaž. Ale na naše podujatie chodí veľa ľudí v cosplayoch. Nesúťažne,
buď teda nechcú zažívať ten stres, jednak pripravovať sa na tvrdé pravidlá, tam sú rôzne reguly, čo všetko musia splniť, potom musia si pripraviť scénku a zároveň pol dňa ešte zabijú v takom prejudgingu s tými porodcami mimo očí návštevníkov, takže ten hlavný, ten sobotňajší deň, oni mnohí tí súťažiaci proste nevidia a preto aj mnohí tí dobrí cosplayeri nechodia do tej súťaže a preto sme si povedali, že urobíme pre všetkých v piatok catwalk. V podstate je to ako keby modná prehliadka, že ten človek sa v tom kostýme prejde po tom pódiu ako keby modnom móle, tam a späť, to znamená, že je tam možno minútu na tom pódiu, ale je to bez nejakého stresu a ľudia môžu teda vidieť aj na tých streamoch, aj tej veľkej obrazovke, aj v hlavnej sále pekne nasvietené s nejakou hudbou, aké sú iné ešte ďalšie cosplaye. Takže toto máme ako takú novinku ešte tento ročník. Mimo to budeme mať, ako si spomínal, v tých iných sekciách kopec zaujímavých prednášok. Napríklad, čo sa týka cosplay, budeme tam mať mnohé odborné prednášky, ako zlepšiť svoj performance na stage, to znamená, ako urobiť dobrú scénku. Máme tam o fotografovaní, ako sa dajú nielen teda kostýmy, ale hociaké iné veci dobre fotografovať v rámci popkultúry, lebo my máme aj takú súťaž vo fotografovaní akčných figurok a robení rôznych diorám. Okrem toho, čo týka aj toho Japonska, tak budeme tam mať babu, ktorá robí háčkované také tradičné bábiky a preniesla to do toho, že robí háčkovaných Pokémonov a rôzne takéto popkultúrne postavičky. Takže učiť, ako sa tam robí napríklad toto. V rámci sci-fi tam budeme mať prednášku o rôznych herných D&D systémoch a čo je nové za tento rok. Takže tí, čo majú radi D&Dčka, tam Michal Laurinec ukáže proste, čo je nové. Takisto venujeme sa aj tej korejskej časti K-popu, tak budeme tam rôzne tanečné workshopy, čo sa týka tancu, budeme tam mať rôzne súťaže, kvízy, spomínaj rôznych tých kapiel, ktoré ja úplne zase nemusím všetky ovládať, tak to sa ospravedlňujem všetkým fanúšikom. Budeme tam mať zónu venovanú Squid Game v druhej sérii a budeme tam mať aj live súťaž simulovaného Squid Game, ale nebude sa nikto zabíjať samozrejme. Potom, čo sa týka science fiction, tak budeme sa venovať aj nejakej tej histórii filmovej sci-fi 80. až 84. roky, takže tam budú sa vyťahovať zase nejaké také kultové filmy. Dominik, ktorý je farmaceut, bude zase ukazovať kvázi z tých rôznych RPG hier, čo sú tie flakóny, mana a podobne, tak ako napríklad teraz príklad toho, že máte v rôznych tých RPGčkách kraftenie, tak bude ukázať mágiu fermentácie, že čo asi v tej hre a aj v histórii sa považovalo za nejaký magický elixír, čo je veľmi zaujímavé samo o sebe. A zase nebude ani chýbať Andrej Oško, ktorý má naštudovaný kopec zdrojov a má takú sériu, že teoretická démonológia nie je o tom, že ideme vyvolávať nejakých démonov, to raz nám vtipne napísal zase nejaký náboženský fanatik, že čo si to dovolujeme, že preboha nie, my sa tu bavíme o tom vlastne, čo sú títo všelijakí démoni a tak, ako vznikajú, keď prídu v rámci toho, že ich máme v herných svetoch, ako ich poradiť. Tak teraz budeme mať diel o džinoch. Takže v tej uputávke bol samozrejme džin z Aladina, ale bude sa teda Andrej venovať tomuto z rôznych tých pohľadov. Takže hovorím, toho filmu tam bude veľa a potom ešte budeme mať aj režiséra Petra Pavlíka, ktorý točí rôzne satirické veci, ale mimo iného má na konte dokument, volá sa to Kráľovia dabingu, alebo rýchlo dabingu, kde mapuje tu ten čas, keď boli ešte VHS kazety a bolo tesne po revolúcii a v podstate my sme tu nejakú distribúciu tých Terminátora, Ramba, všetkých tých pop našich takých chlapských filmov z západu nemali, tak mnohé tie pásky išli do Nemecka, do západného, nakúpili a potom to rýchlo niekto nadaboval jedným hlasom a nahral na kazetu, to sa distribuovalo po celom Československu, tak o tomto v podstate má dokument, ako
to vznikalo, aký to bol fenomén, aké to malo pravidlá. Dokonca jeden z tých rýchlodáberov bola Jaroslávik, takže ktorým sa stretol na premiére toho dokumentu, že bolo to veľmi také zaujímavé. Takže určite budeme tu mať tieto skvelé veci. A ešte by som chcel určite pozvať a vypichnúť Comedy Dungeon, čo je vlastne stand-up comedy show, ale bude v tom takom popkultúrnom fantasy sci-fi žánri. Takže a tí chalani sú fakt skvelí, lebo však oni vystupujú v silných rečiach alebo v ďalších týchto formátoch, takže tento špeciálny popkultúrny stand-up je úžasný a máme ho pravidelne a sme radi, že ho máme. No a ak sa nemýlim, tak to by mal byť taký naozaj detailný a hlboký prierez v zásade všetkými časťami programu. Takže nejaké slova na záver, možno nejaké bleskové alebo stručné pozvanie a na čo sa tešíte najviac osobne? Tak ja sa teším najviac na našu stretávku, na našu party, ktoré sú tu večer, lebo tam v podstate človek má naozaj čas aj pokecať so všetkými vývojármi, so všetkými ľuďmi okolo, lebo cez deň sú tie prednášky, je to také rozlezené, ale tam sa naozaj všetci stretneme, tam pokecame, čiže naozaj kľudne sa môže kto chce ozvať, ak by chcel prísť a my vyhodnotíme, že či by mohol ísť, lebo to je také trošku VIP. A z prednášok, ja sa celkom teším aj na tie komiksové, lebo práve sa chystáme niečo rozšíriť na Comic Salon, čo bude v septembri, tak verím, že toto bude taký začiatok toho, aby potom boli ešte lepšie prednášky, ale tu si není ani z čoho vyberať, lebo naozaj sú také super tie prednášky a nie len u nás, ale myslím aj všeobecne počas celej anime show. No, ja sa neoriginálne veľmi teším na vašu party s vývojármi, o ktorej Vlado už teda veľa povedal, ale samozrejme u mňa je problém, že si ten program väčšinou pozriem až zo záznamu, lebo tiež robíme, vlastne natáčame tie prednášky a teším sa samozrejme aj na vaše záznamy prednášok aj na tie ďalšie. A keby som mohol, tak určite by som vyšiel na workshop Postav si svoj Gundam, čo je vlastne stávaš si model toho veľkého robota a každý ten účastník toho robota si môže odniesť domov, čo je úplne že cool. A potom tam bude jedna taká prednáška, že found footage horror. Ak si pamätáte Blair Witch a všetky možné podobné srandy, tak veľmi sa teším na takéto, kde vedia vypichovať také zábery a všetko. Ale problém je áno, samozrejme vybrať si, lebo je tam toho toľko. A pravidelne sa návštevníci sťažujú, že je toľko dobrých vecí naraz, no tak neviem, no asi nie je riešenie robiť horší program, no. Takže ja som veľmi rád, že sa nám toto darí, no. Ja by som iba možno ešte spomenul, že my sme to tu nepovedali, ale že tam je viacero tých miestností alebo salónov, lebo jedna je hlavná sála, kde bežia filmy, kde beží ten hlavný program, ktorý je potom aj vonku streamovaný, kde ho môžu všetci vidieť aj vonku. Potom ďalšie anime salón, kde v podstate primárne tie anime témy, potom je Japan salón, Fantasy salón, Sci-fi salón, Korea salón, Game salón, potom ešte vonkajšie proste aktivity, čiže naozaj je toho strašne veľa, čiže preto si človek aj ťažko vyberá a preto sa to niekedy aj stane, že sa to nejako poprekrýva, lebo to sa naozaj nedá. Keď každý sa snažíme, v každej sekcii sa snažíme urobiť najlepší program a teraz, že ako vymyslieť, že kto je horší alebo ako to rozdeliť, to sa naozaj nedá a musia si to vybrať tí návštevníci, že kam pôjdu pozrieť, čo je tá ich srdcovka. No. Ja by som možno ešte povedal, že máme, kopec filmov tých popkultúrnych, ktoré sú v kinách, ale u mňa asi najväčšia pecka, aj keď to není akože nejaký ten mainstreamový megahit, ako čo ja viem, Transformery alebo Tiché miesto, Ja zloduch, ale budeme tam mať film animovaný od Dreamworksu Rozum v divočine, čo je o takom robotovi, čo pristane v lese a tam si adoptuje nejaké zvieratka. Je to akože veľmi strašne milé. Určite to bude taký klenot toho, čo budeme dávať. Takže aj v tej kinosále dávame zaujímavé veci. No ale ty si spomenul názov Transformers a ja si musím prihrať svoju polievočku.
Lebo budete mať síce Transformers One na anime show, ktorý pôjde teda na veľkej obrazovke a diváci budú môcť pozerať, ale niekedy by si mohol aj originál Transformers z 86. zohnať. Je to kultová záležitosť, fenomenálny film a skvelú hudbu tam skladal Vince DiCola a na Sektore máme aktuálne s ním interview, takže to len taká poznámočka pomimo. Každopádne vidíte, že je sa na čo tešiť, čo sa týka anime show programu, takže snáď sa tešíte, my sa tešíme na vás a už sa nevieme dočkať, kedy sa tam spoločne o týždeň všetci stretneme, takže čaute. Čaute a píšte komenty, lebo jeden z vás bude, alebo dva z vás budú môcť vyhrať. Zvyšok má zvýhodnené vstupné na Sektore, ak je vývojár. Ďakujem, vidíme sa a želám vám krásny deň.